Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Poľnohospodárstvo bolo v minulosti prvou aktivitou vyspelého človeka. V súčasnosti sa poľnohospodárstvo v Európe veľmi líši od toho, ktoré bolo v minulosti. Môže za to lepšia technika strojov, ale aj možnosti obrábania pôdy a pestovania. Moderná technika zabezpečuje lepšiu starostlivosť nielen o plodiny, ale aj o hospodárske zvieratá. Dôležitou súčasťou poľnohospodárstva sú prírodné podmienky. Hlavne vhodné podnebie a kvalita pôdy, ale aj povrch obrábanej pôdy. Nemenej dôležitou súčasťou poľnohospodárstva je dostatok vody. K poľnohospodárstvu radíme aj lesné hospodárstvo a lov rýb. Poľnohospodárstvo sa delí na dve časti. Na rastlinnú výrobu a na živočíšnu výrobu. Podmienky v Európe pre obe časti poľnohospodárstva nie sú rovnaké. V oblastiach Európy s vlhším a chladnejším podnebím sú lepšie podmienky pre chov hospodárskych zvierat. V prímorských oblastiach je lepšie sa venovať rybolovu. Teplejšie podnebie a suchšie je lepšie na pestovanie plodín. V tejto tabuľke, zostavenej podľa Organizácie pre výživu a poľnohospodárstvo, vidíte, aké plodiny sa v Európe pestujú najviac. Na prvom mieste máme pšenicu. Je to veľmi dôležitá plodina a štáty, ktoré jej vypestujú najviac v tonách, vidíte aj v tejto tabuľke. Na popredných priečkach sú Rusko, Francúzsko, Nemecko a Ukrajina, ale veľmi kvalitná pšenica pochádza aj z Talianska. Šľachtenie rôznych odrôd zapričinilo, že táto plodina sa dá pestovať aj na chladnejších miestach s vyšším množstvom zrážok. Kukurica, využívaná ako krmovina, ale aj ako potravina, sa najviac pestuje v južnej polovici Európy a na východe. Významnými pestovateľmi kukurice sú Rusko, Francúzsko, ale aj Maďarsko, Rumunsko či Ukrajina. V chladnejšom podnebí sa pestuje raž, hlavne v Rusku, Poľsku, Fínsku a Nemecku. Z technických plodín má významné zastúpenie pestovanie zemiakov, cukrovej repy, ale aj olejnín ako oliv a slnečnice. Zemiaky sa hlavne pestujú v Rusku, na Ukrajine, v Nemecku a v Poľsku. Vo výrobe cukru dominuje Francúzsko, Nemecko, Poľsko a samozrejme Rusko. Olivy, tie sa pestujú najmä v Španielsku, Taliansku a Grécku. Slnečnica zasa v Maďarsku, na Ukrajine, ale aj na juhovýchode Európy. Ďalšie významné plodiny sú vinič, ktorý sa pestuje na celom juhu Európy a vo Francúzsku. Jablka, tie sú hlavne v Taliansku, Francúzsku či Nemecku. Chmel sa pestuje v Nemecku a v Česku. A kvety, hlavne v Holandsku a Belgicku. Význam živočíšnej výroby pozostáva z chovu hovädzieho dobytka, ošípaných a hydiny. Na severe Európy je to chov sobov, na juhu chov kôz a v Spojenom kráľovstve a Írsku dominujú práve ovce. Priemyselná výroba tiež závisí od viacerých podmienok. Skrátka, nemôže sa postaviť priemyselná výroba hocikde. V minulosti jedna z dôležitých podmienok bola dostupnosť surovín. To znamená, že keď sa napríklad na Slovensku ťažilo železo, tak priemysel na výrobu a spracovanie železa nemôže byť v Austrálii. Teda mohol by byť, ale ekonomicky by to bolo neefektívne. Ďalšia podmienka je voda. Keďže množstvo priemyselnej výroby je náročné na vodu, ale modernizáciou priemyslu sa nároky na suroviny pomaly znižovali, ale naopak rástol význam dopravy, vzdialenosti pracovníkov do práce, ale začal sa brať ohľad aj na životné prostredie. V súčasnosti každý priemysel medzi sebou spolupracuje, napríklad len pri výrobe takej práčky. Strojársky priemysel dodá motor, chemický zasa plasty a hadice, hutnícky priemysel dodá bubón a upravené plechy. A takto to funguje skoro pri každom produkte. Priemysel delíme na ťažobný a spracovateľský.
spracovateľský, zasa na ľahký a ťažký. Úlohou ľahkého priemyslu je vyrábať produkty, ktoré používa človek. Ťažký priemysel vyrába produkty, ktoré využíva ďalší priemysel. V súčasnosti sa priemysel v Európe sústreďuje na kvalifikovanú pracovnú silu. Pracovníci sa musia vyznať do výpočtovej techniky, musia vedieť nastavovať a obsluhovať iné stroje. Druhým znakom priemyslu v Európe je, že jednoduchšie výrobné operácie sa sústreďujú do menej rozvinutých častí sveta. Tento priemysel potrebuje mať veľké množstvo pracovníkov a tieto krajiny to vedia zabezpečiť. A tretí znak európskeho priemyslu je naviazanie na vedu a výskum. Tak si to zhrňme. Poľnohospodárstvo sa delí na rastlinnú a živočíšnu výrobu. Moderná technológia zdokonaľuje poľnohospodárstvo. Podmienky poľnohospodárskej výroby sú vhodné podnebie, kvalita pôdy, povrch a dostatok vody. Plodiny, ktoré sa tu pestujú, si môžete pozrieť v tejto tabuľke. Priemysel sa delí na ťažobný a spracovateľský. Spracovateľský na ťažký a ľahký. Ľahký priemysel vyrába výrobky pre človeka a ťažký priemysel vyrába výrobky pre ďalšiu výrobu. Podmienky priemyselnej výroby sú suroviny, voda, doprava a vzdialenosť pracovníkov od práce, kvalifikovaná pracovná sila a ohľad na životné prostredie. Súčasná orientácia priemyslu v Európe orientuje sa na kvalitnú pracovnú silu, sústreďuje jednoduchšie výrobné operácie do menej rozvinutých častí sveta a naväzuje na vedu a výskum.